Zdravím vás na kanále RusVVO, moje meno je Peter a dnes si ukážeme taktický komplet Grom od firmy Bars. Taktický komplet Grom má uší strih, na postave však sedí výborne a je veľmi pohodlný. Vyrobený je z látky v prevedení ripstop, 50% bavlna, 50% polyester. Komplet sa skladá z košele a nohavíc s chráničmi kolien. Pôvodne sa vyrábal v troch prevedeniach, Multicam, Moch a Izlom, momentálne je dostupný v dvoch prevedeniach ako na obrázkoch hore Multicam a dole Moch. Ako prvé si ukážeme bundu. Bunda má zapínanie na gombiky z prednej strany, zapínanie je od vrchu až po pás. Okrem zapínania má bunda taktiež golier, ktorý je možné na suchý zip zapnúť ako u poľnej uniformy. Bunda má niekoľko vreciek, dve vrecká na hrudi. Vrecká sú na suchý zips a sú celkom priestranné. Pod týmito vreckami sú taktiež dve zárezové vrecká. Na ľavom vrecku je pútko, pravdepodobne na pero alebo stylus. Ďalej má bunda dve vrecká na rukávoch. Vrecká sú na suchý zips, obidve vrecká sú celkom priestranné. Vrecká sú delené priehradkou na dve oddelenia. Na vreckách sú taktiež suché zipsy. Ďalej má bunda taktiež reguláciu v oblasti rúk, po obvode na suchý zips. V oblasti lakťov má bunda otvor, do ktorého je možné zasunúť chrániče. Nohavice majú zapínanie v rásporku na zips a taktiež v oblasti pásu na suchý zips, ktorý slúži aj reguláciou pásu. Pás je zosilnený mäkkou vložkou po celom obvode, má putka na opasok, na spodku ktorých je taktiež slučka, na ktorú sa dá upevniť karabína. Nohavice majú 10 vreciek, dve klasické predné zárezové, dostatočne hlboké, ďalej dve zadné vrecká na suchý zips. V zadnej časti sa nachádza taktiež elastický pás, ktorý sa pri zohýbaní naťahuje a tak sa vám nesťahujú nohavice. Ďalej sú tu bočné vrecká na suchý zips. Vrecká sú veľmi objemné, siahajú v zadnej časti až pod stehno. Dve vrecká na stehnách. V týchto vreckách sa taktiež nachádza regulácia chráničov kolien po výške. Regulácia je na gumičke. Chrániče kolien sú integrované, dajú sa taktiež dať dole. Z vonkajšej strany sú regulované na suchý zip po obvode. Sú prichytené na suchom zipse. Pod plastovým chráničom je takáto mäkká vložka. Výhodou tohto chrániča je aj to, že sa v 1/3 zhýba, čo je omnoho lepšie ako pri ostatných chráničoch, ktoré sú pevné a veľmi nepohodlné. Po vybratí chrániča sa nám to vytvorí diera. Túto dieru je veľmi ľahké zavrieť takouto látkou, ktorá sa nachádza normálne dole a prichytáva sa taktiež na suchý zips, čiže máte aj plnohodnotné nohavice bez chráničov. Nohavice majú v spodnej časti taktiež reguláciu po obvode na suchý zips, takisto ako rukávy bundy. Keby vás zaujímali topánky, ide o model Cobra od firmy Gustas. Video o topánkach si môžete pozrieť v informáciách. Nohavice majú v spodnej časti dve malé vrecká po boku. To bolo všetko o komplete Grom od firmy Bars. Komplet na recenziu nám poskytol e-shop rusvo.com. Na e-shope nájdete množstvo odevov a doplnkov ako napríklad Panamu v tej istej látke ako Grom, aj so sieťkou proti komárom. Ďakujem za pozornosť, ak sa vám video páčilo, budem veľmi rád, ak sa prihlásite na odber našeho YouTube kanálu. Dovidenia.